I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. No, konečne môžem rozprávať nahlas. Som rozmýšľala, že ako to budem natáčať, lebo hore som nemala rozprávať. Sestra spala a určite by som ju zobudila. Čo mám hlasom? Je útorok 26. Takže najprv si upracujem kuchyňu. A potom včera som vlastne vyskúšala taký jeden nový recept. A cez noc to ostalo v mrazničke. Takže možno som to... To možno nebol dobrý nápad. Tak ja som teda inteligentný človek teda. Mne nedošlo, že to zamrzne. Kokos. Dobre. Plán B. Ok, takže rozmrazila som to a vyzerá to fakt dobre. Ok, poďme robiť taste test, lebo som na to fakt zvedavá. Finálny teda vypadá takto. Chcela som to robiť na 2 porcie a možno to tak fakt urobím, že potom ten zbytok si ešte odložím, lebo je toho dosť, ale zase si nemyslím, že to je na 2 porcie, lebo to bolo málo. Takže som to dala také na 1,5, čo je dosť od veci. Ale nevadí, poďme to teda vyskúšať. A... Mňom. Ok, takže teraz môžem už len dúfať, že som si nič nezabudla. A hej, idem teraz na bus a do školy. Je to celkom také na nič, keď nemôžem v izbe proste rozprávať v to ráno. Takže preto to je také dosť od veci. Keď napríklad robím ranné rutiny a mi je to strašne náročné natáčať.
keď nemôžem natáčať akože v izbe aj s hovorením. Neviem teraz presne, že ako to vyšlo. Dúfam teda, že toto video vyjde.